Vítajte pri ďalšom diele nášho podcastu. Dnes sa zameriame na jednu z tém kybernetickej bezpečnosti a toho, ako k nej pristupuje NATO. Čo sú to hybridné hrozby, ako sa vyvinulo vnímanie kybernetických hrozieb v priebehu rokov, kto sú hlavní protivníci a aké nástroje využívajú a predovšetkým, ako sa bránime a aké máme do budúcnosti možnosti. Moje meno je Marek Bezák a vy počúvate podcast NATO Army.sk. Začnime základnými pojmami. Hybridné hrozby sú kombináciou rôznych taktických prístupov. Ide o koordinované aktivity, ktoré zahŕňajú vojenské, politické, ekonomické aj technologické nástroje. Cieľom je destabilizovať štáty, ovplyvniť verejnú mienku a oslabiť demokratické inštitúcie. Samotná Európska únia, ale aj NATO majú problém s dostatočnou schopnosťou definovať tieto pojmy. Kyberzločiny sú integrálnou súčasťou hybridných hrozieb. Zahŕňajú útoky na kritickú infraštruktúru, šírenie dezinformácií cez sociálne siete, krádeže dát, ale aj ransomwareové útoky na vlády či súkromné spoločnosti. Pod bojom s hybridnými hrozbami si však netreba predstavovať iba boj s nejakými hoaxami alebo s vecami, ktoré sa rozširujú po TikToku, pretože ide naozaj niekedy o veci, ktoré ohrozujú náš život, prípadne naše technológie. Pred 10 rokmi sme kybernetickú bezpečnosť vnímali skôr ako izolovanú otázku IT oddelení či individuálnych organizácií. Na to sa primárne zameriavalo na tradičné vojenské hrozby. Zlomovým bol rok 2014, kedy vypukol konflikt na Ukrajine a kyberútoky sa stali silným nástrojom geopolitickej agresie. Dnes je kybernetická obrana kľúčovou súčasťou stratégie NATO. Zmena nastala aj vo vnímaní hrozieb. Už nejde len o krádeže dát, ale aj o podkopávanie dôvery v inštitúcie prostredníctvom dezinformácií a cielených útokov na infraštruktúru. Posledným príkladom sú aj podpalačské útoky v Poľsku, narušenie podmorských káblov v Baltickom mori či výhražné maily, ktoré sa objavili na školách nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách Európskej únie. Dôsledky však môžu byť aj politické. V Rumunsku musel nedávno ústavný súd zrušiť výsledky volieb z dôvodu masívneho zneužitia TikToku na manipuláciu v prospech extrémistického proruského kandidáta. Dôležité je pri tomto prípade povedať, že nešlo o využitie možností, ktoré ponúka sociálna sieť TikTok, ale o koordinovanú manipuláciu s využitím botov a fariem a zakázaného politického sponzorinku. Pri takejto aktivite je veľmi ťažko uveriteľné, že by sa mohla realizovať bez podpory štátov, ktoré sú do nej zapojené. Manipulácia prebiehala na čínskej platforme v prospech proruského kandidáta. Kto stojí za týmito útokmi? NATO identifikuje ako hlavných aktérov hybridných hrozieb predovšetkým Rusko a Čínu. Rusko využíva kyberútoky na zastrašovanie a destabilizáciu, šírenie hoaxov a manipuláciu najmä vo vzťahu ku vojne na Ukrajine. Čína, tá sa sústreďuje aj na ekonomickú špionáž a na získavanie technologického know-how a zároveň presadzovanie svojich ideí spolupráce s východnou Áziou. Na hybridných hrozbách sa podieľajú aj iné krajiny, najmä Irán alebo niektoré iné krajiny Blízkeho východu. Momentálne však nepredstavujú tak veľkú hrozbu ako práve Rusko a Čína. Pri hybridných hrozbách musíme rozdeliť kybernetické zločiny a zločiny, ktoré sú súčasťou rôznych iných nástrojov hybridných hrozieb. Ako sme spomínali, napríklad narušenie podmorskej digitálnej infraštruktúry v Baltickom mori dokáže mechanickým spôsobom zablokovať komunikáciu, prípadne ju sťažiť. Rovnako podpalačské útoky vyvolávajú nespokojnosť obyvateľstva, ktoré môže nakoniec chcieť obviniť svoju vládu z toho, že zlyháva pri ochrane. Pri kybernetických útokoch hovoríme najmä o inštalovaní rôzneho ransomwareu, kedy dokážu hráči či už s kriminálnym pozadím alebo aj zo štátom sponzorovaných organizácií vydierať ľudí a získavať dáta, ktoré sa nachádzajú na ich počítačoch. Prípadne ide o jednoduché phishingy, kde cez e-maily, prípadne iné komunikačné nástroje dokážu získať takisto prístup ku kontu užívateľov a dáta sú samozrejme pre útočníkov nesmierne dôležitým bohatstvom. Keď hovoríme o blokácii fungovania štátu a inštitúcií, veľmi časté sú DDoS útoky. To znamená útoky, ktoré priamo nepoškodzujú dáta alebo nesnažia sa získať dáta, ale robia to, že znemožňujú prístup ku niektorej stránke. Bežné je to napríklad v situáciách, kedy sa, povedzme, hlasuje v niektorej krajine a ľudia, novinári, médiá sú zvedaví na výsledky. V tom prípade môžu
útočníci zablokovať napríklad stránku štatistického úradu a spôsobia to, že ľudia sú v neistote, vedia potom spochybniť výsledok, pokiaľ nebude v ich záujme. Čoraz väčšou hrozbou však sú dnes aj deepfake technológie vďaka AI, ktoré dokážu naozaj zneužiť umelú inteligenciu na šírenie falošných informácií. Stretli sme sa s tým aj na Slovensku pred voľbami, kedy bolo na sieti zdieľané video, kde politik, v súčasnosti opozičný politik s novinárkou bol vytvorený umelou inteligenciou. To video naozaj nebolo veľkej kvality ešte, ale ukazuje nám smer, ktorým pravdepodobne sa budú tieto hrozby uberať. NATO pristupuje k obrane kyberpriestoru strategicky. Vzniklo niekoľko kľúčových opatrení. Prvá kybernetická obranná politika bola prijatá v roku 2016 ako súčasť kolektívnej obrany. Táto politika bola neskôr doplnená, pretože v tejto pôvodnej kybernetickej obrannej politike sme definovali ako nepriateľa iba Rusko. Dnes menujeme už aj Čínsku ľudovú republiku, pretože práve tieto dve krajiny tvoria najväčšiu časť, alebo sú podozrivé z toho, že tvoria najväčšiu časť aktuálnych hrozieb. Vzniklo takisto Centrum kybernetickej excelentnosti v Estónsku. Je to platforma pre výskum a spoluprácu. Estónci majú veľmi veľké skúsenosti samozrejme s rôznymi hybridnými hrozbami práve od svojho suseda Ruska, pre ktoré je to stále bývalá kolónia a vnímajú ten priestor ako svoj strategický priestor, kde by boli radi naďalej prítomní a veľmi radi by ovplyvňovali lokálnu domácu politiku. V treťom rade je to spolupráca so súkromným sektorom a technologickými firmami, kde NATO naozaj spolupracuje s tými najlepšími firmami v rámci celého sveta a v rámci našich spojencov. Keď hovoríme o spolupráci NATO a Európskej únie, je to samozrejme oblasť, ktorá nie je 100% pokrytá, pretože Európska únia má svoje vlastné nástroje, ktoré používa, a NATO má svoje vlastné nástroje. Každý sa zameriava trošku na niečo iné, ale môžeme povedať, že v poslednej dobe vidíme čoraz väčšie prieniky medzi týmito dvoma inštitúciami, napriek tomu, že jedna je vyslovene civilná a druhá je povedzme obranná. Vďaka takejto spolupráci dokáže byť práve naše európske spoločenstvo lepšie chránené. Táto spolupráca nie je dôležitá len pre Európsku úniu. My samozrejme zdieľame všetky informácie, aj všetky dáta aj s našimi partnermi, či už členmi NATO, alebo partnermi, ktorí nám naozaj pomáhajú a my pomáhame im. Kybernetický útok na členský štát môže byť dnes podľa článku 5 vnímaný ako vojnový akt, čo znamená, že spojenci môžu reagovať kolektívnou obranou. Čo nás čaká do budúcnosti, je veľmi ťažké predpokladať, pretože naozaj v tejto oblasti každý deň prináša nové technológie, nové informácie. Čo určite vieme a kde NATO plánuje v najbližšej dobe investovať, je umelá inteligencia. Je to pre nás samozrejme hrozba, ale zároveň je to pre nás veľmi dôležitý nástroj na to, ktorý vieme využiť aj pre seba, aby sme vedeli reagovať na niektoré tie kybernetické hrozby. Problémom NATO alebo problémom nás spojencov je v tom najväčší, že my hráme férovo a snažíme sa aj pri bránení sa pred rôznymi hybridnými hrozbami používať legálne nástroje a legálny spôsob obrany. Čo samozrejme nie nutne platí pri hráčoch ako je Čína, Rusko alebo Irán. Ďalšou veľmi dôležitou oblasťou sú kvantové technológie, ktoré sú dôležité a kľúčové pre šifrovanie komunikácie. Dá sa očakávať, že do budúcna práve kvantová výpočtová technika bude vedieť rozlúskať všetky šifry, ktoré dnes považujeme za neprelomiteľné alebo veľmi technologicky náročné. No a poslednou vecou, kde NATO už robí niektoré kroky a bude v nich určite pokračovať, je vzdelávanie a kybernetické cvičenia. Musíme zvyšovať pripravenosť všetkých členských štátov na tieto hrozby. Takisto to platí aj pre Slovensko, kde naša obranná stratégia proti kyberzločinom je z roku 2022 a ako sme povedali, naozaj v dnešnom svete 2 roky
sú nesmierne dlhý čas. Na záver treba povedať, že kybernetická bezpečnosť už dávno nie je len témou pre technikov. Je to otázka geopolitiky, medzinárodných vzťahov a budúcnosti našich spoločností. Na to ukazuje, že kybernetická obrana musí byť kolektívna, systematická a neustále inovovaná. Moje meno je Marek Bezák, pozerali ste podcast NATO Army.sk. Tešíme sa na stretnutie na budúce. Realizované s finančnou podporou Ministerstva obrany Slovenskej republiky v rámci dotačného programu. Za obsah tejto relácie je výlučne zodpovedné občianske združenie Spoločný záujem.